Dobré ráno, vítame vás na Jankovom vršku. Sme tu v plnej zostave, tak ako sme boli v Černom Balogu. Štartujem tu aj ja po mojom menšom zdravotnom probléme, takže sa teším. Počasie vyzerá, že bude celý víkend fajn a tento kopec je veľmi pekný technicky. Sme zvedaví, aké budú výsledky. Ahojte, dnešnú sobotu hodnotíme. Myslím si, že dobre. Ja som skončila na 4. mieste, keďže Janko tam bojovali fakt, že v takých stotinách, tisícinách, Marian tiež. Oni dopadli veľmi dobre a ja som spokojná so svojím časom kvôli tomu, že som sa zrýchlovala každé kolo. Som spokojná. Táto sobota vyšla celkom pekne na to, že bolo až také teplé počasie, zajtra ho čakáme tiež, ale všetko bolo dobre. Dneska sme ukončili ďalší závod do vrchu. Dneska zase 3. miesto, tak ako včera. Konkurencia bola ťažká, Ivan zmenil techniku, nejaký rallycrossák prišiel ku nám s 580 koňami, takže bolo to ťažšie. Ale povozíme sa dobre, trošku sme sa pošmýkali, čo bude vidno. Za celý tým to hodnotím super. Janko, 2. miesto, takisto včera aj dnes. Je to super, junioroch druhý znova. Peťka síce 4. miesto aj včera aj dnes, v dámach dneska 1., včera 2. Je to super. Všetkým ďakujem a teším sa na ďalšie podujatie. Už by to malo byť rally a ďaká všetkým partnerom a mechanikom. Tak ahojte, nedeľa po obede, máme po Jankovom vršku. Tento víkend hodnotím celkovo dobre až na nedeľu. Prvý ostrý jazde mi pred cieľom roztrhol klb a ten čas nebol taký, ako som chcel, tým, že som došiel do vážnosťou do cieľa, ale druhú jazdu som bojoval a vyšlo to na druhé miesto, takže som spokojný.